Politika sa nás týka všetkých. U nás vidíte, čo politici naozaj hovoria. Jasne, priamo a bez strihu. Ak chcete mať prehľad a vlastný názor, prihláste sa na odber. Pravda začína pri zdroji. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, vítam vás na briefingu strany Progresívne Slovensko, na ktorom sa budeme venovať dnešnému mimoriadnemu zasadaniu Výboru pre kultúru a média, ktorý sa týka prevozu busty Cecílie Gonzagy od Donatella zo Spišského múzea v Levoči tento týždeň. Tento ďalší z absurdných a škandalóznych počinov Ministerstva kultúry už niekoľko dní rezonuje vo verejnosti. A naozaj myslím, že také niečo sme ešte na Slovensku nezažili, že by sa takto vzácna umelecká socha prevážala v sprievode jednotky rýchleho nasadenia a v sprievode generálneho tajomníka služobného úradu Ministerstva kultúry. A práve preto sme vlastne dnes bol iniciovaný na podnet všetkých opozičných poslancov vo Výbore pre kultúru a médiá a na návrh teda poslanca Hajka z KDH. Dnes o 13. hodine bude mimoriadne zasadať výbor, na ktorý sme si ako hosti prizvali nielen ministerku kultúry, od ktorej by sme potrebovali množstvo odpovedí, ale teda aj ministra vnútra a prezidentku policajného zboru práve kvôli okolnostiam, za ktorých táto busta bola prevezená. A týchto predstaviteľov vlády by sme sa chceli opýtať na podrobnosti tejto udalosti, pretože o nej nielen verejnosť, ale ani poslanci, a to dokonca ani koaliční poslanci, nemajú takmer žiadne informácie. My sme presvedčení, že pri tomto prevoze, alebo dalo by sa to skoro označiť za únos, bolo porušených množstvo zákonov, predpisov a pravidiel a máme množstvo otázok, ktoré ostávajú stále nezodpovedané, pretože Ministerstvo kultúry udáva ako dôvod, že všetko je utajené. A to je vlastne prvá otázka, na ktorú sa dnes budeme na výbore pýtať. Na akom právnom základe môžu orgány verejnej moci utajiť prevoz vzácnej kultúrnej pamiatky alebo akékoľvek ďalšie informácie o nej, keď ide o majetok štátu, lebo my sme nenašli oporu v zákone pre takéto utajenie. Takisto sa budeme pýtať ministerky kultúry, kde je teda zmluva o výpožičke, prečo nie je v centrálnom registri zmluv. A ak nejde o výpožičku, ako sme zachytili v médiách, tak ako je možné, že potom sa busta nenachádza v múzeu, ktoré ju má v zbierke. A dokonca neexistuje ani žiaden právny vzťah medzi týmto múzeom a subjektom, ktorý má dnes bustu v Úschove. Takisto sa budeme pýtať na to, na akom právnom základe prevzal bustu z múzea, ktoré ju má v zbierke, generálny tajomník služobného úradu, pán Machala, čo ho opravňuje vôbec takto konať a kto ho touto úlohou poveril. Zaujíma nás samozrejme, kde je dnes busta a za akých podmienok je uchovávaná, pretože nedávno ministerka kultúry zverejnila fotografiu, ktorou asi chcela ukludniť verejnosť, busty na nejakom stole, ale keď túto fotografiu videli odborníci, tak im z toho vstávali vlasy dúbkom. Taktiež sa objavili informácie o tom, že busta bola prevezená preto, lebo Ministerstvo kultúry ju chce dať na nejakú expertízu, takže by nás zaujímalo, že aké inštitúcie domáce alebo zahraničné boli na túto expertízu oslovené, a o akú expertízu vlastne má ísť, lebo tie výroky pani ministerky sú také rôzne. Raz hovorí o tom, že chce overiť pravosť tejto busty, inokedy o tom, že ju zaujíma, akú má cenu. A naša otázka je, že prečo tieto údaje nie sú sprístupnené, keď ide o vlastne obstarávanie nejakej služby. Samozrejme, tých otázok je veľmi veľa ďalších. Keď napríklad nevieme, akú má busta cenu, tak by ma zaujímalo, že na akú sumu bola busta poistená počas prevozu, čo je povinnosť toho, kto takúto vzácnu
vzácny artefakt preváža a v prospech koho napríklad bola poistená. Máme ale teda okrem otázok na Ministerstvo kultúry aj otázky na policajný zbor alebo na Ministerstvo vnútra. Napríklad, kto požiadal policajný zbor o súčinnosť a na akom právnom základe polícia poskytla túto ochranu. A takisto otázky na ministra vnútra, okrem tých, že kde tá busta je a v akých podmienkach je uložená, tak nás zaujíma hlavne to, na základe čoho sa utajujú tieto informácie, akékoľvek vlastne spojené s týmto prípadom. Čiže vidíte, že tých otázok je veľa, odpovedí máme málo. Dúfame, že na dnešnom výbore aspoň na nejaké dostaneme odpoveď. Pretože táto busta Cecílie Gonzagy bohužiaľ nie je jediná, o ktorú by sme sa dnes mali obávať, a o tom, aké ďalšie pamiatky sú v ohrození, povie trocha viac moja kolegyňa Dana Kleinert. Ja by som na záver len chcela povedať, že pani Šimkovičová a pán Machala dokazujú prakticky každý deň, že o kultúre, kultivovanosti, odbornosti, či aspoň o nejakom elementárnom slušnom správaní nemajú ani poňatie. A tento prípad je toho dôkazom. Títo ľudia pohrdajú odborníkmi, pohrdajú zákonmi, pohrdajú úplne základnými pravidlami. A vidíte to, že verejnosť sa z nich už smeje, pretože smiech je najlepšia zbraň na hlúposť a aroganciu. Len medzi tým sa nám tu rútia inštitúcie, rozpadávajú sa nám pamiatky a mizne nám kultúrne dedičstvo. A bohužiaľ my ako poslanci sa preto smiať nemôžeme. A okrem otázok, ktoré chceme ministerke a ďalším zástupcom vlády na dnešnom výbore položiť, veľmi netrpezlivo čakám aj na to, kedy konečne pristúpime v programe tejto schôdze Národnej rady aj k odvolávaniu ministerky kultúry, pretože takéto veci, aké sa tu dejú takmer každý deň, sa budú diať ďalej, kým Martina Šimkovičová ostane ministerkou. A o tom, čo nám ešte môže hroziť každý jeden deň, kedy pani Šimkovičová je na tomto poste, vám povie viac kolegyňa Kleinert. Ďakujem veľmi pekne. Začala by som priamo, a to tým, že nielen Cecília Gonzaga od Donatella je v ohrození. Pamätáte si ešte, ako pán Machala papalášsky za pár eur oslavoval svoju 50-ku v kaštieli v Budmericiach a ten následne zatvorili pre verejnosť a takto zhruba pred rokom so sľubom, že sa v roku 2024 v októbri opäť otvorí? Opäť s nejakou rozprávkou o záchrane pred devastáciou. No tak kaštiel Budmerice sa nielen, že do dnešného dňa pre verejnosť vôbec neotvoril, ale Ministerstvo kultúry zmenilo fungujúceho správcu a Budmerice sú stále pod zámkom a bez prítomnosti verejnosti. No ale problém je v tom, že okrem iného, že vnútri v kaštieli v Budmericiach sa nachádza 113 predmetov kultúrnej hodnoty. Medzi nimi vyniká jeden klenot, ktorého je na svete iba 5 kusov. Je to New York, Florencia, Edinburgh, Washington a Budmerice. Ide o vzácne súsošie, kópiu z 19. storočia, je to kópia Michelangelovej Madony s dieťaťom. Bronzový odliatok sochy, bielej sochy, Madony s dieťaťom, ktorá sa od Michelangela Buonarrotiho nachádza v kostole Notre Dame v Brugách. Michelangelo túto sochu vytvoril v roku 1504, presne v čase, kedy tvoril svoju Pietu alebo Dávida, ktorí sa nachádzajú v Ríme. Od začiatku aj tejto hulváckej akcie bezdôvodného zatvorenia kaštieľa Budmerice upozorňujeme na problém ohrozenia diel. Na zozname z minulého októbra, ktorý sme si vypýtali, tak tam tá Madonna s dieťaťom ešte stále je. Ale vie niekto dnes s istotou povedať, kde je Madonna s dieťaťom teraz? Kto nám vie s istotou povedať po tom, čo sa stalo Levočanom a ich bustov od Donatella? Kto nám vie s istotou povedať, čo sa teraz stane Budmeričanom a nám všetkým, Slovákom a Slovenkám?
Okrem toho, v Levoči je mnoho známych a vzácnych zbierkových predmetov. Sú to gotické diela, zlaté predmety. A my máme čakať, že si teraz nejaký úradník z ministerstva v kapucni za účasti kuklačov príde vziať aj gotický oltár majstra Jána Pavla z Levoče, lebo sa mu bude zdať vzácny. Viete, ono je to okrem obchádzania zákona naozaj nebezpečný precedens. Múzeá na Slovensku zriaďujú totižto aj iné ministerstvá. Tak neviem, či máme čakať, že príde minister obrany vziať si tank spred pamätníka SMP v Banskej Bystrici, alebo rovno celý pamätník oboženie ostnatým drôtom, preto, lebo jednoduchými slovami ministerky Šimkovičovej je vzácny. V Bojniciach na zámku sa nachádza tiež vzácny gotický tabulový oltár od talianskeho majstra Narde di Cione zo 14. storočia. Koľko sa tam tento oltár ešte pri tejto garnitúre zohreje? Raz už bol ukradnutý v roku 1933 a vrátil sa tam naspäť až po 60 rokoch. My máme teraz očakávať tzv. Jeho ochranu od Machalu a Šimkovičovej či pána Lukáča z ministerstva. Čo máme teraz čakať aj v Bojniciach? Alebo poďme na Gemer. Tam je unikátny Andrašiho kaštiel Betliar. Okrem iného je unikátny aj tým, že je zachovaný s pôvodným zariadením aj zbierkami. Je tam vzácna knižnica a obrovský vzácny park so vzácnymi drevinami. V Betliari je okolo 30 000 zbierkových predmetov. My máme indície o ideách rozobratia, rozdeľovania alebo presunoch zbierky a toto naozaj nezvládli ani komunisti. Alžbeta Günterová Majerová, ochránkyňa a správkyňa tohto kaštieľa, to zvládla uchrániť pred komunistami. Kto ale teraz kaštiel a jeho predmety ochráni pred Machalom, Lukáčom a Šimkovičovou? Ale je tu ešte jedna zásadná obava a to je Slovenská národná galéria. K tej nový riaditeľ, pán Králik, vyhral s koncepciou o deakvizíciách nepotrebných diel. A už pár mesiacov tu kričia na poplach aj dediči diel, ktoré sú v Slovenskej národnej galérii, napríklad dediči Fulu, Kostku, Rudavského, ale rovnako tak bijú na poplach aj žijúci autori a autorky, ktorých diela sú v depozitári Slovenskej národnej galérie. Tí všetci sa reálne obávajú o nielen ich diela z týchto depozitárov, pretože tam si to chodia obzerať ľudia, ktorí tam podľa zákona o muzeách a galériách nemajú vôbec čo robiť. Aj kvôli reálnej obave o bezpečnosti diel zrušili mnohoročnú spoluprácu partneri Slovenskej národnej galérie, čo sú okrem iného 100 000 eur ročne, o ktoré galéria prichádza. O renome to ani nehovoríme. A to som teraz iba spomenula úplný zlomok nášho spoločného historického a kultúrneho dedičstva. Na Slovensku je však okrem tejto Michelangelovej Madony s dieťaťom aj množstvo iných podľa slov Martiny Šimkovičovej vzácnych diel. Je tu v tejto chvíli ohrozené reálne všetko, čo má akúkoľvek spojitosť s Ministerstvom kultúry. A to nie len hnuteľný majetok, ale aj hrady, zámky, kaštiele či iné historické budovy. Barbarské móresy ministerky Šimkovičovej a jej družiny, porušujúce naše zákony a aj medzinárodné dohovory, nás ako národ bytostne ohrozujú. My naozaj voláme na poplach. Ministerka Šimkovičová nám rozkladá a vymazáva identitu zvnútra. Hulváckými metódami, nekompetentnými nominantami, všetkého schopnými pomstychtivcami. Aj kvôli nej žijeme naozaj ťažkú dobu a budeme mať veľa práce tieto škody napraviť. No my sa nevzdáme. V progresívnom Slovensku stojíme za odborníčkami a odborníkmi v múzeách a galériách, za ľuďmi poctivo pracujúcich v archívoch, v depozitároch, vedeckých pracoviskách, za pracovníkmi v kultúre, za všetkými, ktorým naozaj záleží a ktorí sa naozaj úprimne a neúnavne starajú o naše spoločné kultúrne dedičstvo. A zároveň všetci hovoríme, vráťte Cecíliu naspäť do Levoče. Ďakujem. Ak sú nejaké otázky, radi odpovieme. Ak nie, ďakujeme a tešíme sa na ďalšie briefingy a tlačové konferencie, napríklad aj dnes po zasadaní výboru pre kultúru a média. Ďakujeme. Ďakujeme.
Je viac než len kanál. Je to občianske hnutie. Naším cieľom je dokumentovať politiku jasne, prístupne a bez manipulácie. Ak si ceníte pravdu a transparentnosť, zdieľajte našu prácu a pomôžte nám budovať informovanú komunitu. Veríme v spravodlivejšiu politiku, kde sa chyby opravujú a hlasy počujú. Ak nájdete niečo, čo by sme mohli zlepšiť, neváhajte nám to oznámiť. Spolu môžeme tvoriť inú politiku, otvorenejšiu a bližšiu realite. Transparentnosť nie je privilégiom, je to právo. Ďakujeme, že ste súčasťou tejto zmeny.